ľudí, vítam vás na mojom serveri Gamset. Ako vidíte, tu pred nami je adminka ATSLoveZU. Čaute. A náš helper Poštár Jano. Čaute. A náš admin Chil25. Čaute. Ako vidíte, je to náš server, volá sa Gamset. Sú tu warp doly a dávajte si pozor na našom serveri aj bandita. Ako sa volá ATSLoveZU? Milie BC? Áno, lebo ona všetko ničí. VIP, tak dobre, ideme ďalej. VIP sú 2 eurá, Bandita. 3,50 eur, UV 5 eur. Sú tu pravidlá, sú tu warp doly, 18 pluginov a príďte, zháňame sponzorov. A to je tu Word Edit, a pre vás nachystáme pre vás Plotmy, Skybox, Kreatív, dokopy jedno všetko, má to 15 slotov, keď bude viacej sponzorov, zväčšíme sloty, budú ich aj 60. A tak to je všetko a prosím dajte like a odber. A takisto píšte do komentárov a na skipe vám tam napíšem môj skipe a môj. IP adresa bude v odkaze. Áno. Dovidenia, čaute! Čaute. Čaute.